Čaute, nové video a dneska si ukážeme, ako prepojiť custom doménu z Get All My Links. Túto stránku používam ako moju landing page. Podľa môjho názoru toto je momentálne najlepší spôsob, ako to urobiť. Ak to robíš nejako inak, je to v poriadku, je určite viacero spôsobov. Ja vám chcem ukázať, ako to robím ja, krok po kroku. Pred pár dňami som spustil novú modelku, takže potrebujem pre ňu custom doménu. Takže si to poďme ukázať, ako to funguje. Môžeš začať aj s free plánom, ale ten nepodporuje custom doménu, takže budeš potrebovať minimálne creator plan. Stojí to $9 na mesiac, ale myslím si, že sú to dobre investované peniaze, pretože budeš vedieť, odkiaľ prichádza tvoj trafik, či prichádza z Instagramu, či prichádza z Twitteru, či prichádza z Threads. Takisto budeš vidieť aj geolokáciu IP adres tvojich klientov. Čiže budeš vedieť, či prichádzajú z USA alebo či prichádzajú z Indie. A čo je najdôležitejšie, že ak kliknú na tvoj link in bio a máš premium plán alebo respektíve creator plán, tak sa im otvorí nové okno so Safari browserom alebo s Google Chrome browserom. Keď máš free plán a kliknú na tvoj link, tak sa im otvorí akoby integrovaný browser na Instagrame a to nie je dobré. Takže creator plan, takže minimálne creator plan odporúčam. Affiliate odkaz nájdeš dole v popise. Keď chceš, môžeš ma podporiť, keď nie, kľudne chod na getallmylinks.com a môžeš pokračovať. Takže poďme na to. Dashboard, deep links. Ja už som si deep link vytvoril, ale dáš create new deep link a jednoducho si tam dáš svoje veci, svoj odkaz na fanview. Takže poďme rovno na to. Domains. A tu už aj môžeš vidieť Ultimate Guide how to connect your custom domain to Get All My Links. Takže pôjdeme krok po kroku podľa tohto tutoriálu. Ak nerad čítaš, máš tu aj video. Create a free Cloudflare account. To ja už mám, takže sa tam teraz prihlasím. Tak a z domovskej stránky pôjdeme domain registration, register domains. Sophie. Takže meno mojej modelky, search. Pozrime sa, či je voľná, ale ja už viem, že je voľná. Stojí to $10 na rok. Purchase 1 year, OK. A vyplním teraz svoje údaje, idem to zaplatiť. Keď pôjdem aj na domovskú stránku, tak tú doménu už tu vidím, takže si to pekne skopírujem. Pôjdem naspäť na Get All My Links. Domains, add domain a vložíme si tú doménu, ktorú sme práve kúpili, save. A teraz budeme potrebovať priradiť zo pár DNS záznamov, takže poďme naspäť na Cloudflare, domovská stránka, zvolíme si doménu, ktorú sme práve zakúpili, configure DNS. Add record a poďme tak, ako nám to hovorí Get All My Links, čiže type je cname. Takže type cname, name sophienichols.com, OK, a value bude toto. Dávaj si veľký pozor, ako môžeš vidieť, ja keď to skopírujem, tak z nejakého dôvodu sa mi tu pridá medzera. Backspace, OK. Uistil som sa, že tu nemám žiadnu medzeru. Akákoľvek malá chybka, nebude to fungovať. A dáš save. Minútku počkáš, potom sa vrátiš na Get All My Links a zjavia sa ti tu ďalšie DNS záznamy, keď refreshneš stránku. OK, takže trvalo to asi 5-7 minút a ako môžete vidieť, prešlo to pekne. Takže teraz pôjdeme naspäť do Deep Links, Edit. A tu si teraz zvolíme našu novú doménu. Update. Môžeme si to teda vyskúšať. A dostávame error. OK, oprava. Moja chyba. Chyba bola medzi klávesnicou a stoličkou. Takže pôjdem naspäť do Deep Links, Edit. A tu som mal, ak si pamätáte, Sophie Nichols X. Tak to si treba teda vymazať. Aby tu bolo iba sophienichols.com. Update. A
teraz keď si otvorím novú kartu, sophienichols.com, enter, už nám toto funguje. A teraz aj keď pôjdem na Instagram, tak som si tu vložil ten svoj link, ktorý sme práve riešili a keď na neho kliknem, tak môžete vidieť, že sa mi otvorí nové Safari okno a neotvorí sa mi zabudovaný browser v IG. Takže dúfam, že vám to prinieslo nejakú hodnotu, veľa šťastia. Ak si toto pozeral až sem, budem rád, keď dáš like, odber. Vidíme sa. Čau.